Utrpenie pacienta, utrpenie človeka je tou temnou stránkou medicíny, najmä medicíny, ktorá takmer každá oblasť medicíny príde do styku s utrpením, či je to traumatológia, onkológia, je to jedno. V onkológii je to snáď možno viac. Problémom utrpenia fyzického alebo psychického v onkológii a onkológa je zvyčajne naviazanosť pacienta na onkológa a naopak. Predstavte si obdobie, kedy sa s pacientom stretávate veľmi často v priebehu mesiacov, rokov a ten pacient nakoniec zomrie, pacienta stratíte. Akokoľvek sa chcete odosobniť, je to často veľmi ťažké. Preto utrpenie ja osobne vnímam ako istú súčasť tej choroby, ktorú sa môžem snažiť a vždy snažím to utrpenie oddeliť, alebo túto stránku oddeliť od medicínskej stránky, keď sa snažím pacientovi navrhnúť najlepší postup, hoci viem, že bude spojený možno s väčším utrpením ako ten, ktorý by priniesol možno menší úspech, čo sa týka definitívneho zámeru. Napriek tomu, keď opäť sa vraciam k tej pravde, ak hovoríme pravdu a vieme pacientovi vysvetliť, že podstúpi niečo ťažšie, niečo bolestivejšie, ale za istú cenu dosiahneme lepšieho výsledku, tak je to samozrejme pozitívne. To je to pozitívne utrpenie. Samozrejme potom máme to utrpenie, ktoré znáša pacient veľmi ťažko a lekár, jeho ošetrujúci lekár, jeho súputník pri tej chorobe o mnoho ťažšie a to je utrpenie, ktoré je to definitívne, ktoré nakoniec vedie k tomu, že pacient aj zomrie, že ho stratíme. Tam máme nástroje, ako to utrpenie zmierňovať. Ten pokrok v medicíne je obrovský. Zatiaľ sa snažím vnímať to utrpenie istým spôsobom patrí k chorobám, k bolesti, k liečbe, patrí k ľudskému životu. Nepoznám oblasť, kde by to utrpenie čiastočne aj neprinášalo aj nejaký pokrok. A myslím to aj v jednotlivých ľudských osudoch, aj všeobecne. Čiže toto by možno bola moja súčasná filozofia, ale nejaký ucelený názor, o ktorom by som mohol napísať knižku, zatiaľ nemám.